Ty si naša hviezda, červeno čierna. Trnava je náš malý Rím a tvoje srdce ti vždy zahorí, keď si s ním. Budeme vždy pri tebe stáť, či dnes ty hráš a či prehráš. Na hodnotenie tých dvoch prípravných zápasov s Podbrezovou a dnešný s Jihlavou. Ja som o tom presvedčený, že tieto zápasy splnili vlastne ten účel tej prípravy. A hlavná výhoda bola v tom, že sme pokračovali, keď sme sa vrátili z Turecka, na normálnej tráve. Že sme nemuseli sa v tých zápasoch vrácať na umelú trávu. Obidva súperi si myslím, že boli kvalitní. Ktorý sme vyhrali trošku väčším rozdielom, dneska menším rozdielom, ale samozrejme, že tá Jihlava má svoju sílu, je na druhom mieste v druhej českej lige, boju o postup. Tak som o tom presvedčený, že to bola dobrá príprava, že budeme dobre pripravení na to prvé jarné kolo, ktoré nás čaká. A to odsunutie tohoto úvodného kola, ktoré malo byť dnes, urobí niečo aj so športovým stavom tímu, alebo nie? Ja si myslím, že nie. My sme v tej príprave pokračovali, to čo som povedal. Zápasy sme odohrali a teraz je otázka tá, že či je výhoda hrať prvý zápas jarný doma. Väčšinou to je nevýhoda vtedy, pokiaľ sú tie terény špatné, že mužstvo dojde a treba bráni, alebo má domáce mužstvo, musí viacej tvoriť. Ale myslím si, že u nás to nehrozí. Budeme hrať s Košicami doma, že ten terén bude v celku dobrý, takže ja verím tomu, že ten úvod nám ide a že budeme pokračovať v dobrých výkonoch a hlavne teda budeme bodovať tie jarné časy.